Kým teďka mluvím? Jak sa menujete? Jo, moje meno je Štefan Štempel. Odkud ste Slovák? Z Košic, som Slovák, ale žijem už v Brne teraz ako už po druhé, ako od 84. roku. Jak ste sa dostal do toho slováckého krúžku? Jo, slováckého krúžku som sa dostal z toho dôvodu, že moja manželka je vlastne z tej by som povedal ako rodiny Páčovskej, ktorá je tu toľkokrát spomínaná, hej, a Dušan a nebohý Luboško sú ako jej bratranci. A ja na Luboša nikdy nezabudnem. Pretože my dvaja, keď sme sa poprvé stretli a zistili sme, že obidvaja sme luteráni z hodou okolností, tak od tej doby sme boli vlastne bratia. Vždycky sme sa hovorí ahoj bratia. To je krásne. Kolik máte roku? Môžem sa ešte tak, kolik máte roku? 77, rôčky ubiehajú. A čo, už sme tu so ženou len sami, máme tu síce svoj domeček, ale rodinu máme v Žiline, syna a celú rodinu. Spievák, muzikant? Ja? Dá sa povedať, že ani jedno, ani druhé. Tanečník? Ale no tak už dneska ani to nechcem spomínať, lebo že artróza v mojich kolienkách mne teda ako hodne bráni. Až by som povedal, robí problémy. No. A jaké máte zážitek najlepšie na tento slovácky krúžek? Nejakú peknú spomienku? Ťažko povedať, pretože bylo ich hodne, že? Som veľmi rád, ale stala sa mi taká vec, že raz ma úplne náhodou v meste stretla nejaká spoločnosť, tiež novinovej branže, a hovorí, mohli by ste nám povedať, na čo sa dneska tešíte? Nič inšieho nenapadlo. Len hovorím, ale dneska sa večer budeme mať ako stretnutie slováckeho krúžku. Samozrejme som sa dočítal v novinách, že by som im povedal, dneska večer máme stretnutie slovenského krúžku. Čo teda ako pravda nie. Tak to bylo pekné. Takže ďakujem. Nemáte zač. Zdravím. A držte sa.